forget. I knew from the moment she spoke that she was destined to be my favorite regret. And all through the years, the joy and the tears were shared as the greatest of friends. But she was destined to be my favorite regret. Well, each moment we spent, I've been almost content just to talk to her all through the night. But a part of me mourns what will never be born. Forever my favorite regret. He's gentle and kind and totally blind to not see the life we could lead. And he is destined to be my favorite regret. In bad times and good, I've steadfastly stood. My passion just waits to be free. But he is destined to be my favorite regret. Well, I've got more to give, but I'm happy to live in the shadow of what could have been. But a part of me yearns like an ember, it utekal k bodlačiu, ale potom prelakane zastal, pretože nevidel svojho koňa. Mne to však stačilo, aby som ho dobehol a smatol za kolie. Vytiahol spoza pása nôž a chcel ma pichnúť. Udral som ho po ruke tak, že mu nož vypadol a šmajil som ho na zem. Za nami sa ozvali hlasy žerbaterov. Mám dve veže, dve ľahké figúry. Super má dve veže, dve ľahké figúry. Nevisí mi žiadna figura, superovi tiež nie. Mám figúry pripravené pre útok na kráľa, ale vyzerá to tak, že ten kráľ je aj dobre krytý. Tieto dve ľahké figúry sú
zvláštne postavené. Kryje ich dáma. Kryje aj jazdca, aj strelca. To by som nejako mohol využiť. Keby som zaotočil na toho strelca ešte aj ďalšou vežou. Veža B na D6. Nemá bier ako toho strelca ďalej pokryť. Ak s ním ustupí, tak útočím dvomi figurami na jazdca. Vyzerá to byť v poriadku, takže veža B na D6. Mám napadnú tu teraz dámu. Môžem toho jazdca zobrať a potom zoberiem strelca na D3. Takže strelec na F3. A teraz veža na D3. Komu to vysvetľuješ? Ja len viem, že zabránili explóziám atomových hlavíc, keď vypukla atomová vojna. Viem, že Rodn nechce uprednostňovať žiadnu zo strán. Mám strach, že by to zajtra alebo pozajtra mohlo byť opäť ako kedysi. Tá strašná nedôvera a strach z ľudí je preč, pretože sa objavil nový protivník. Cítime spoločné lozenie, tak ťaháme za jedno lano. Lepšie, rýchlejšie a mierumilovnejšie sa to snáď ani nedalo zariadiť. Dokiaľ bude Rodna existovať ako tretia mocnosť, budeme tvoriť zomknutú jednotu. Čím dlhšie vydrží, tým viacej splinieme. Ak to takto vydrží pár rokov, vznikne pozemské spoločenstvo. Preto nechápem, prečo sa neustále snažíme Rodna za každú cenu zničiť. Ako náhle bude zneškodnený, studená vojna sa začne znova. Buďme predsa úprimní.
Bol by tu prišiel tam oproti nám? Má to prešlo iba, vieš?